Dobre, takže ľudia skáču, tešia sa a majú slovenské texty. Áno. Toto je všetko za to, že sme tak rýchlo uhadli tie blbé prepelice a tie madrace. A teraz kvôli tomu budeme 9 hodín hádať kapelu. A tá kapela má aj manažera? A má. Dobre. A my sme sa stretli na jednom pódiu? Na jednom pódiu. A hrali sme spoločne nejakú pieseň? Nehrali ste. Ach. Iba ste sa striedali. Nástroje. Zuzinka, tebe trošku pomôžem. Poď. Ale budete musieť nad tým rozmýšľať všetci, lebo bude to len trochu. OK. Nie každá úvaha, ktorú si si sama položila, je zlá. No. Aha. Tomto kole, tak ja sa pomohol s vami som ľúčim výrazne. Na dnešok a idem za plastickým chirurgom. Pomohol som výrazne. Ty, keď si hádala v predchádzajúcom kole, si sama, samu seba si sa pýtala, že čo by si sa mohla opýtať a jedna z tých úvah Bože, čo to bolo? A teraz mám ísť akože domov, pozrieť si to v archíve? Alebo... Nie, nie, nie. Len si spomeň, čo si sa sama seba pýtala. Zmeškali ste? Pozrite si na Joyplay. Pýtala som sa, či som vypla žehličku, čo budem variť. Nechce sa vám čakať. Pozrite si na Joyplay. Ja ti to hoci kedy, ja ti poviem. Tak trochu chcem, aby ste uhádli, ale toto je znamenie toho, že naozaj nevedia. Zuzinka, začnem tvoju vetu, lebo si ju pamätám a ty si ju doplň. A čo sa mám opýtať, že či? Počkaj. Jedia pre peličie vajcia? Čo si myslíte o madracoch s papeťovou penou? Čo sa mám opýtať, že oblečenie, či majú oblečenie. Nejaký špeciálny úbor, keď vystupujú? Ja odpadnem, čo? Počkaj. Oni sú holí, fakt. Nepoznám takú kapelu, ale rada sa s ňou zoznámim. Počkaj, no všetci tancujú, je to veselé. Jemineňko, panenka Maria. Zapni teraz. Samozrejme, Lojzo. No jasné. Tak, ty si pani. Wow. Je, môže mať niektorá kapela špeciálnejšie oblečenie ako títo chlapci. A ja som si myslel, že vy ste už u nás boli, chlapci. Nie. Takto dlho som tu matriosku. A jedna z tých vecí, že či by ste poznali lídra, tak k tomu som sa nechcel vracať, lebo áno, je to ťažká téma. Prosto Marian Kochanský je všeobecne ešte dodnes populárny, známy, hybná páka tejto kapely. A dnes už tak, chlapi, hráte 40 rokov. Veľká, obrovská gratulácia, lebo toto je oslavný rok. Stále tepláky, stále baretky, len tepláčky sa modernizujú. Stále teraz vidíš, že normálne sú novo ušité, čo sme si nechali pri príležitosti 40. výročia, teda nový mundúr urobiť, lebo tie, keby sme mali tie pôvodné, tie modré, 50. rokov, tak to už by sme boli tak, jak Zuzka povedala, holí. Ale to už boli tak zodraté. Chlapci, ale ste si vedomi toho, že vy ste priekopníci teplákovej módy? Že dnes by ste mali copyright na to, veď dnes tepláky. Samozrejme, bola to drina 40 rokov, postupne to išlo. Hej, niečo sme v rádiách skúšali, ale tam to bol slabý záber. V televízii už lepšie. No a keď sa otvorili hranice, tak sme začali vyvážať aj túto teplákovú módu. Ako vidíte, narobili sme sa, ale celý svet už chodí v teplákoch. Presne tak je to. A už aj za chvíľku rádiovky pôjdu. A to máme ešte takú menšiu ako rest. Keď hovoríte o tom, že ste chodili aj za hranice, pamätáte si, v koľkých krajinách ste hrali? 15. 15 krajinách? Na 4 kontinentoch. A tam ste hrali po slovensky? Všade po slovensky. Dobre, chodili tam zahraniční Slováci, vieme. Len či aj tí iní vedeli, o čom spievate, lebo v tom je čaro vašej muziky, v tých textoch. Nevšade chodili zahraniční Slováci. Hrali sme dokonca aj v Severnej Koreji, tak tam nerozumeli nič, ale mali tam veliteľa, ktorý im povedal zatlieskať, tak zatlieskali, postaviť. No, a napríklad vo Vietname, tak tam nám veľvyslanec, kde sme hrali na ústavy, tak nám nechal preložiť do vietnamčiny a do angličtiny texty, takže... Vy ste ich spievali vo... Nie, to sa rozdalo sa ja to... Takto, že aby si... Alebo sme mali vždycky tlmočníka, ktorý jednu, dve pesničky povedal asi, o čom to je. Najkrajšie bolo v Kanade, keď tam vyšli staré panie, ktoré prišli sa pozrieť, že čo to za kapela hrá a vonku sa rozprávali medzi sebou a hovoria... No síce som nič nerozumela, ale tak dobre som sa zabavila.
A trošku reagujú aj na vaše tepláčky? A hlavne reagujú na to, jak hráme, jak sa tak sýchtíme a aj keď nám nič nerozumejú, aj napríklad v Paríži, jak sme boli, tak tiež tam nerozumeli, ale tešili sa, tancovali, takže hovorím, ide o to, hádam, neboli len tie texty najhoršie, ale aj ani tá hudba nebola najhoršia. No a teraz, ako sa bude oslavovať tá 40-ka? My sme tú 40-ku už oslavili. Mali sme tradičný teplákový bál 1. októbra, kde sme teda pozvali všetkých našich kamarátov, známych. Hrali tam Vašo Patejdl, Kmeťo Band, bola tam aj spomienka na Karola Duchoňa, s ktorým sme sa kedysi poznali. A príjemné na tom bolo to, že tí naši diváci spolu s nami zostarli. My sme začínali už ako starí páni, 30-roční, každý mal rodiny, zamestnanie. A tí naši spoluputníci taktiež už sa blížia k tej 60-70-ke. Jednu vec ešte ukážeme divákom, čo ich v rámci oslav čaká. Vydali nám Warner Music dvojalbum najväčších hitov kapely Loizo. Wow. Je to naozaj veľmi kvalitne urobené, je to vinyl. A zaujímavé, myslím si, že aj to, že čo býva na platniach, ten biely papier, tak tam sú výstrižky z novín za 40 rokov, kde sa píše o kapele Loizo. Takže to má svoju takú zaujímavosť. Želáme vám, aby o vás písali ešte ďalších minimálne 40. Prepáč, nedá mi. Áno, Marienkovi už treba cikať, ale ja musím povedať, že toto je pre mňa jedna z najkrajších častí môjho detstva, pretože ja keď som mala 6 rokov, tak som bola strašne veľa s týmito pánmi, tým, že otcino ich manažoval a chodili sme na koncerty. A chlapci, chcem vám povedať, že ja neviem, či vy ste zastavili čas, ale ja keď som mala 6 rokov, vy ste už boli dospelí a momentálne vyzerám ako rovesníci, takže neviem, ako to robíte, ale ďakujem vám za nádherné zážitky, ste úžasní. Fina Loizo! Ďalších 40 rokov, nech o vás píšu, nech sa ľudia zabávajú. Ďakujeme veľmi pekne, verím, že ste sa zabavili aj na inkognite. Budeme radi, ak tak urobíte aj o týždeň. Krásny večer. Vyrába ľahké palné zbrane, ktoré sa... Pantomima. Čo si hovoril, Michal? Toto som normálne odpadol teraz. Mal som prácu trochu. Už som aj zabudol, čo som hovoril vlastne. No tak toto bolo, že vrchol. Musel som tak, že aby ste Davida mali v strede televízora, tak som ho trošičku posunul. No ale to týmto by si sa mohol živiť normálne, robiť to. Že zdvíhaš ľudí. Posunovať. Jaj. Presádzač. Vládko sa mi pochválil, že cez víkend presadil 100 stromov, tak asi to len zanechal. Chcel sa presadiť v showbiznise. Hej. Oh, krásne.